Ahojte, vítajte pri dnešnej výzve. Je tu so mnou Adam a Erik. Samozrejme, dnešná prvá výzva je, kto vydrží dlhšie v tomto červenom kruhu. Adam, Erik, vy ste naozaj legendy. Vy ste zvládli túto výzvu neprehrať. Hej, pst, celé video nájdeš na mojom YouTube. Ale ja vás zdravím pri ďalšej super výzve. Tony musí zoskočiť z tejto budovy, aby vyhral 10 000 emeraldov.